Ja viem. Animák nakrútený mimo Japonska nemôžeme volať anime. Ale môžeme ho volať Netflix anime? Môžeme. Vďaka Netflixu sme dostali mega bombu Castlevania a producenti rýchlo pochopili, že tieto animáky zamerané na dospelé publikum majú budúcnosť. Keby sa pozreli na drsné animáky od DC Comics, vedeli by o tom určite skôr. A o čom je animák? O krvavej vojne v antickom Grécku, v ktorej budú umierať nielen ľudia, ale aj bohovia. Počkať, aj vám to niečo pripomína? Že by jemná vykrádačka hry God of War? Kto hru hral, vie presne, o čom píše. Tvorcom to ale odpustíme, lebo kým príde pokračovanie hry na PlayStation 5, alebo sa nejaké štúdio zblázni a pokusí sa o filmovú verziu, pretečie ešte veľa animovanej krvi. Help me kill Zeus and all that I promised you will be yours. Do you really think this bastard can lead them? I do.